30. kapitola. Pod krížom. 1846 až 1849. Malý Peter, 11-ročný syn sedliaka Antona Siniera, sa bolestne vzpriamil na svojom lôžku a vyzeral cez okno na ulicu. Dalo sa tam vonku vidieť toľko vecí. Pútnici išli so spevom na modlitbu do kostola, sedliacké vozy ťahané voľmi alebo kravami hrkotali so škrípajúcimi kolesami. Predbiehali ich mestské kočiare a elegantné štvorzáprahové ekvipáže. Pobehujúci obchodníci nahlas ponúkali svoj tovar. Ovocie, noviny, medaily a ružence, obrazy arského farára. Poštový dostavník z Lyonu prechádzal popri okne a mladý Robert Pertinán, najlepší Petrov priateľ, sedel vedľa kočiša na trojnožke a zatrúbil svojmu chorému kamarátovi svoj najkrajší signál na pozdrav. No to všetko nebolo to, na čo Peter čakal. Deň čo deň okolo poludnia vyzeral niekoho, kvôli komu zabudol na chvíľu na hrozné bolesti, ktoré mučili jeho telo. Už týždne ležal s hroznými popáleninami na posteli. Ľahkomyselne sa hral v stodole svojho otca s ohňom, slama sa zapálila a len s námahou mohli zachrániť s plameňou chlapca s ťažkými zraneniami. Neustále ho trápili bolesti, najmä keď, ako dnes, mali mu vymieňať obvezy. Chlapček sa zrazu obrátil na matku, ktorá v zadnej izbe sedela pri kolovrátku a pýtal sa. Príde naozaj? Iste príde, potešovala ho matka. Chorý znova vyzeral napeto do trmy vrmy a odrazu veselo zavolal. Zbadal farára, ktorý, opierajúca ho svoju palicu, prichádzal k domu. To bol blažený okamih, na ktorý Peter Sinier denne čakal a zriedka sa mu nesplnila vrúcna túžba. Rýchle, rýchle, otvor mu predsa, volal vzrušene chlapec a nemohol sa dočkať, kým vytúžený host prekročil prach, svojím priateľským spôsobom pozdravil chlapca a položil mu žehnajúcu ruku na horúčkovité čelo. V takých chvíľach zabudol na svoje ukrutné bolesti. Ako sa máš, dieťa moje? Pýtal sa dobrotivo farár. Mám sa dobre, odpovedal chlapec, žiariac napriek bledej, vycivenej tváričke. Môj úbohý maličký, veľmi trpíš. Ale Peter krútil odvážne hlavou a povedal. Nie, pán farár, včera to bolo horšie, ale dnes to už necítim. A dnes? Aj dnes je to zlé, ale zajtra to už nebudem cítiť. Ale ty by si chcel zaiste byť čoskoro zdravý. Ach, pán farár, zahambene sklopil oči chorý. Zaiste viete, že som si to zapríčinil sám. Bol som veľmi zlý a keď sa znovu uzdravím, mohol by som byť znova taký. Tak chcem byť radšej chorý a okrem toho, zaiste by ste ma potom už viac nenavštevovali, keby som sa uzdravil. Porozprávate mi dnes niečo? Áno, počúvaj, synku. Farár si sadol na stoličku, ktorú mu sedliačka posunula k posteli, vzal chlapcovú ruku do svojej a povedal. Pomysli si, v La Salette, to je dedinka v Dauphiné, milá Matka Božia sa zjavila dvom pastierikom, malému Maximinovi, ktorý je v tom veku ako ty, a 15-ročnému dievčaťu. Menuje sa Melánia. Na pasienku, kde pásli kravy, ju deti videli. Ako vyzerala? Pýtal sa chlapec bez dychu. Prekrásne, povedali deti, jej odev bol biely ako čerstvo napadnutý sneh a celý posiatý perlami. Na hlave mala korunu z ruží, topánky zo zlata a aj tie boli ozdobené nádhernými kvetmi, ale ona si priložila ruky na tvár a plakala. A prečo plakala? Povedala to deťom. Zakývala im, aby k nej prišli a oznámila im príčinu svojich slz. Plakala nad Francúzskom. A oznamovala ťažké utrpenia, ktoré prídu na celú krajinu, pretože ľudia znesvecujú nedeľu, vymeškávajú svetú omšu a zvolávajú na seba Boží hnev svojim preklínaním a hriechmi. Ale v Arse predsa všetci chodia v nedeľu do kostola a nikto nepreklína.
Nuž, nie je to všade vo Francúzsku tak ako v Árase. Matka Božia oznámila zlé časy, časy biedy a núdze. Na Vianoce už nebudú mať ľudia zemiaky a hrozno zhnie na koreni. Svetá panna, vzdychla sedliačka, ktorá sledovala rozprávanie. To je pravda. Už minulý rok bol zber zemiakov mizerný, tohto roku je to ešte horšie. To málo, čo sme mohli zachrániť, je už na poli zhnité. Ak sa aj víno nevydarí, prídu naozaj zlé časy. Boh nás celkom neopustí, odpovedal farár vážne. Modlitba a pokánie ho uzmierujú. To Matka Božia oznámila deťom. Boli to veľmi zbožné deti, ktorým sa zjavila? Pýtal sa Peter. Neviem, pokýval farár hlavou. Maximin sa nevedel nič iné modliť iba Otčenáš a Melánia nevedela ani to. A tým sa zjavila Matka Božia? Povedal Peter zamyslene. Dobrý Pán Boh dáva milosť, komu chce. On nehľadí na naše zásluhy a môže použiť za svoj nástroj aj najhlúpejšieho človeka. Farár Zársu nie je tiež nič viac ako hlúpy oblík v Božej ruke. Keby bol našiel ešte hlúpejšieho, hobľoval by s ním. Ako môžete také niečo povedať? Vzoprela sa proti tomu matka Sinierová. Ho, to je iba pravda, smial sa farár a zdvihol sa. Teraz musím znova odísť. Moje duchovné deti čakajú. Môj milý Peter, ty trpíš veľké bolesti, ja to viem. Daruj ich všetky milému Pánu Bohu. Musíme trpieť a obetovať sa, aby nám bolo znova milostivý. Áno, áno, pán farár, odpovedal chlapec so žiariacím pohľadom. Kňaz ešte raz položil svoju žehnajúcu ruku na hlavu chlapca a odišiel. Zamyslene kráčal preplnenou ulicou. Zo všetkých strán ho úctivo pozdravovali. Prechádzal okolo jednej búdy, kde jeden mladík vychvaľoval svoj tovar. Obraz svätého farára, kričal silným hlasom. Kúpte si farára Vianíja. Počuj, Bernard, čo tu vykrikuješ, ako by ťa rezali? Vianí vstúpil do predajne a vzal do ruky jeden z obrazov, ktoré chlapec ponúkal na predaj. Čo teda stojí farár Zársu? Dva sú, odpovedal Bernard Maténu smievajúca. To je dosť drahé za túto biednu maškaru. To má teda byďarský farár? Pozri sa len, ako hlúpo vyzerá. Hlúpi ako nejaká hus. Ľudia to kupujú. Ide na dračku, žiaril mladý obchodník. Potom nie sú ani oni múdrejší, mrmlal si farár, hodil obraz na pult a ťažko kráčajúc odišiel odtiaľ. Farár Zársu za dva sú, rozliehal sa za ním hlas predavača. Namrzený Vianý pokračoval v ceste. Dlho bojoval proti tomu, aby sa jeho obraz predával v obchodoch a krámoch. Iba keď ho obchodníci neustále úpenlivo prosili, aby im nekazil prosperujúci obchod, konečne mlčky privolil. Ale aj tak mu bol ten obchod veľmi nepríjemný. Mimochodom, v tých jesenných dňoch roku 1846 ho tlačili iné starosti. Pred pár týždňami podprefekt v Trévu urobil dôkladnú skúšku vyučovania v prozreteľnosti. Zistil, že deti boli dobre vychované a boli oboznámené aj s potrebnými poznatkami pre vedenie domácnosti, ale ostatné výkony nemali ešte želateľnú úroveň. Vidíte, pán farár, povedal vysoký pán po skončení revízie. Dievčatá sa celkom poriadne učia priasť, šiť, pliesť, ale s pravopisom to vyzerá zle. Len si pomyslite, píšu kuchyňa s mekým i. Hrozné, zamrmlal Vianý, chvíľu premýšľajúc, či to i je skutočne nesprávne. A najhoršie je to, že sama učiteľka to nevedela. Dodala, že deti ani inak neučila. Pokladáte to za také dôležité, aby sa budúce slúžky a sedliačky v Árse naučili správne písať kuchyňa? V každom prípade pokladám za dôležitejšie šitie a pletenie, namietal Vianý. Ale prosím vás, pán farár, rozhorčoval sa podprefekt.
Čo je to za školu, keď ani učiteľka neovláda pravopis? Ech, dobrá Katarína Lasáňová nemá veľa času, aby sa učila. Mohol som ju dať do školy iba na pár mesiacov. Ale teraz sa to musí zmeniť, rozhodol úradník. Učiteľku, ktorá píše kuchyňa s mäkkým i, nemôžeme strpieť. Potom sa Vianý posťažoval kňazovi Raimondovi, ktorý bol už vyše roka jeho kaplánom. Vezmite si predsa školské sestry, radil mu Raimond. Sestry svätého Jozefa zaiste rady prídu do Arsu. Keby šlo iba o to, mohol by som vedúce prozreteľnosti hneď dať obliecť. Stačilo by iba na čierno zafarbiť ich šaty a sú hotové mníšky. A potom budú ďalej písať kuchyňa nesprávne. Nie, vy potrebujete skutočné, vyučené sestry učiteľky. Tie budú potom vyučovať tak, že podprefekt im nebude môcť nič vyčítať. Porozmýšľam o tom. Skončil Vianý rozhovor. Keď teraz kráčal do kostola, musel na to myslieť. Myšlienku, aby zveril vyučovanie rehoľným sestrám, nemohol odbaviť mávnutím ruky. Ale čo bude potom s tými dobrými dušami, ktoré doteraz tak verne viedli prozreteľnosť a priniesli pre ňu neščíselné obete? Skutočne ustarostený Vianý prekročil otvorené kostolné dvere, pokľakol pred bohostánkom a prosil Boha o osvietenie. Potom sa odobral do sakristie, kde už niekoľko rokov spovedával mužov. Keď o neskorej hodine prišiel domov, čakal na neho akýsi duchovný. Bol to rektor kňazského seminára v Béli, kanonik Perodén, ktorý ho navštívil z poverenia biskupa. Ide o vašu prozreteľnosť, začal kňaz, hlboko duchovne založený a vzdelaný. Podprefekt v Trojevúk sa obrátil na biskupa a požiadal o zmenu terajšieho stavu. Viem už, pre kuchyňu s mäkkým i, smiel sa Vianý. Nuž, ten pán nemá tak celkom pravdu. Konečne, nemôžeme zveriť vyučovanie osobám, ktoré sami nevedia správne písať. Arskí sedliaci nepotrebujú učené ženy, zamrmlal farár. Ale škola potrebuje hotové učiteľky, odpovedal kanonik chladne. Ja sám som ako farár už dávnejšie založil školu v Buržuhu, ktorá sa pod vedením sestier svätého Jozefa šťastne rozvinula. Spravte aj vy takisto. A tie verné osoby, ktoré doteraz viedli dom? Sestry si zaiste rady poslúžia ich službami. A ak nie, nájde sa aj pre ne nejaká vhodná činnosť. Netreba o tom vôbec diskutovať, zamiešal sa do rozhovoru Raymond. Ostávame pri tom. Pre prozreteľnosť si vezmeme rehoľné sestry. Museli by sme byť hlupákmi, keby sme nechceli uznať výhody takej zmeny. Raymond hovoril tak ostro, že kanonik, bolestne dotknutý, pozeral sa na mladého kňaza a potom na šedivého farára. Teraz samozrejme musíme dať čas otcovi Vianýovi, aby si vec dôkladne premyslel a potom podľa svojej vlastnej mienky rozhodol, lebo rozhodnutie závisí od neho, ako kazateľa a vedúceho prozreteľnosti, keďže biskup nepovedal žiadne rozhodné slovo. Raymond prijal očividné prísne napomenutie s nepohnutou tvárou a odpovedal ostrým tónom. Vec je rozhodnutá, netreba o tom viac hovoriť. Potom sa obrátil a opustil izbu. Máte ale veľmi sebavedomého kaplána, povedal rektor krútiac hlavou. O, hej, vie, čo chce. A ja som veľmi povďačný biskupovi, že hlúpemu arskému farárovi poslal takého schopného, múdreho pomocníka, odpovedal s úsmevom Vianý. Kanonik zamyslene hľadel pred seba. Či skutočne tušil, aké utrpenie sa skrývalo za Vianýovým úsmevom. Raymond bol bez pochyby horlivý a statočný kňaz, ale jeho príkre neústupčivé spôsoby boli predsa pre staručkého farára ustavičným krížom, najmä keď sa tento o 20 rokov mladší muž rozhodne prehrešoval proti slušnosti. Hneď po príchode si bez všetkého robil nárok na farárovú izbu na hornom poschodí a Vianý sa ochotne odsťahoval do potuchnutej a vlhkej izbičky na prízemí.
Veriaci sa nad tým veľmi pohoršili a nakoniec starosta de Sgaret usmernil sebavedomého pána do primeraných hraníc a prinútil ho, aby hneď uvoľnil farárovi izbu, ktorú zabral. Raymond nahnevane opustil faru a vyhľadal si iné ubytovanie. Medzitým sa zo dňa na deň ukazoval bezohľadnejší voči farárovi. Cítil sa akoby vždy viac pánom farnosti. Na kazateľnici často protirečil staručkému kňazovi a verejne vyvracal jeho nariadenia. Avšak ľudia v Arse sa rozhodne postavili na stranu farára a radi by boli vymohli premiestenie kaplána, keby si ho Vianney nebol vzal vždy pod ochranu. Ak mu budete robiť ťažkosti, opustím Ars s ním, odmietal prísne výčitky starostu. Ja som mu zaviazaný veľkou vďačnosťou. Odhaľuje mi moje chyby. A bez neho by som si musel robiť starosti, aby som vedel, či Boha trochu milujem. Vianney mal tak rád spolubrata, ako miloval každý kríž, ktorý mu Boh posielal. Keď sa raz biskup dopytoval na Raymonda, farár odpovedal. Zaslúži si vysoké miesto v mojom srdci a vďaku za všetko dobro, ktoré mi preukazuje. Neverte vôbec zlým jazykom, ktoré sú prevrátené a zlomyselné. Medzitým do krajiny prišla zima a s ňou bieda, ktorú naša milá pani z La Salette zvestovala. Zemiaky zhnili, malá zásoba zbožia sa čoskoro vyčerpala. Cena chleba zo dňa na deň stúpala a Vianney len s veľkými ťažkosťami mohol nakrmiť deti v prozreteľnosti. Kvôli ním sa tento prácou preťažený kňaz vydal na žobranie, ale priniesol domov iba jedno vrece zemiakov. Nový rok 1847 hľadel s vpadnutými očami na krajinu. V celom národe to vrelo a v mestách prišlo k nepokojom. Mnohí, čo na zázrak v La Salette pokrčili plecami, boli otrasení očividným trestom. Stále sa zväčšoval prúd pútnikov, ktorí prichádzali v tých vážnych dňoch do Arsu, aby sa v spovednici veľkého kňaza zmierili s Bohom a dosiahli jeho milosrdenstvo. S pribúdajúcim vekom Vianney stratil veľa zo svojej bývalej prísnosti. Príliš dobre sa naučil poznávať ľudskú biedu, ale aj iskru dobrej vôle, ktorá tlela pod popolom, aby nepociťoval hlbokú sústrasť s hriešnikom. Iba v krajných prípadoch odmietol dať rozhrešenie. Inak bol vždy dobrým pastírom, ktorý oslobodzuje stratenú ovečku z trnia a berie ju na svoje vlastné plecia aj s pokáním, ktoré mala konať. V roku 1848 vypukla dlhočakaná vzbúra. Po uliciach hlavného mesta Francúzska znova tiekla krv. Hnev vykorisťovaných a na poli vyhľadovaných proletárov odstránil kráľovstvo. Na barikádach dostal smrteľnú ranu parížsky arcibiskup Affre, ktorý prišiel, aby zmieril bojujúcich. Kráľ Louis Philippe bol prinútený vzdať sa koruny. Nová republika zvolila Louisa Napoleona za svojho prezidenta. Aj v uliciach Večného mesta zúrila vzbúra. Kancelár cirkevného štátu, Pellegrino Rossi, bol zavraždený na verejnej ceste bodnutím líkov. Zberba oslavovala tú zbabelú vraždu ako hrdinský čin a tiahla ozbrojená proti pápežskému palácu, napadla švajčiarskú gardu a strieľala do okien na Kvirináli. Pápež Pius IX, aby urobil koniec tomu krviprelievaniu, utiekol preoblečený do Géty pri Nápole. Nechýbali ani takí, čo podráždene vyčítali pápežovi jeho útek. Istý vypovedaný španielský dôstojník, ktorý sa v tie dni zdržiaval v Arse, povedal jednému francúzskému šľachticovi, že Pius IX nie je hodný, aby nosil trojnásobnú korunu. Šľachtic mu protirečil a hlboko rozrušený prechádzal dedinským námestím, keď práve Vianney vchádzal do kostola. Farár šiel bez meškania rovno k Španielovi, zastal pred ním a povedal. Priateľ môj, ako ďaleko sú ľudské cesty od Božích ciest. Dnes ste povedali, že Svätý Otec by sa mal vrátiť do Ríma a zložiť svoju pápežskú moc. Nuž dobre, vy sa toho dožijete. Pius IX bude jeden z najväčších pápežov, aký kedy spravovali cirkev.
V tých búrlivých dňoch sa nasťahovalo do domu prozreteľnosti 5 rehoľných sestier spoločnosti svätého Jozefa a prevzali školu. Na veľkú bolesť Viania sa museli vzdať domu sirôt, lebo priestor, ktorý bol na porúdzi, nestačilo. Johana Šanajová sa utiahla naspäť do dediny k svojej sestre. Pre Katarínu Lasáňovú a Máriu Filiatovú prenajal farár dve malé izby. Prevzali čistenie Božieho domu, ozdobovanie oltárov a kostolnú bielizeň a viedli farárov domácnosť. Vo voľnom čase priadli a tkali pre chudobných a ošetrovali chorých. Vianý dobre videl, ako veľmi, predovšetkým Katarína Lasáňová, trpí odlúčením od milovaného diela a zaumienil si, že ju musí potešiť. S ťažkým srdcom som prijal vynútené rozhodnutie odovzdať prozreteľnosť rehoľným sestrám. Môžeš mi to veriť, dcéra moja, že predovšetkým som myslel na tvoju bolesť, ale je čas, keď Boh žiada od nás obete. Aspoň sa deti naučia správne písať, usmiala sa Katarína. Konečne tešíme sa, že sme našli pokoj, pri ktorom sa môžeme pripraviť na smrť. Nech je Boh za všetko zvelebený. Nasledujúceho roku Viany odovzdala aj chlapčenskú školu do rúk rehoľných bratov. Traja bratia svätej rodiny z Belej prevzali vyučovanie a výchovu arských chlapcov a čoskoro na to otvorili aj internát pre cezpoľných žiakov. Predtým však farár zadovážil svojmu vernému Jánovi Pertinánovi miesto učiteľa vo väčšej susednej dedine. A rehoľné sestry i bratia boli pre veľmi sužovaného farára najvernejšími pomocníkmi.